Pani ministerka Žitňanská hovorila aj o potrebe preškolovania pracovníkov práve v takomto teréne. Hovorila o tom, že možno, že budú musieť absolvovať psychologické testy. Aby, neviem, či teraz ich musia alebo nemusia absolvovať, ale možno, že sprísnenie takých psychologických testov. Súhlasíte s takýmto názorom? Určite. Akože tá edukácia je vždy veľkým plusom, či sa jedná o súdnych pracovníkov súdu alebo pracovníkov polície, sociálnych pracovníkov, len možno, že neviem, či nie sme v takom štádiu, že už je aj neskoro, že naozaj niektorí pracovníci by potrebovali vymeniť. Hej, a vravím, že nie, akože nechcem sa nikoho dotknúť, ale proste tá vyhoretosť, aj to môže byť možno, že to, prečo konajú, ako konajú, prečo konajú úplne nezainteresované. A znova sa vrátim aj k tomu návalu práce. Ako pokiaľ viem, tak tí pracovníci, sociálni pracovníci, keď idú na súd, zoberú si pod bok, ja neviem, 10-15 spisov a jeden za druhým na súde idú. Oni nevedia o tom dieťati, že nevedia o prípade nič, oni tam len sedia a sú. A to je všetko. A to je tá chyba aj možno, ktorá proste znamená, že by bolo treba už aj systém meniť. Áno, tak